Fraktúra orbity znamená, že ste hlavou vrazili do čelného skla. Mal som prasknutú kosť pod okom a dlho sa to bolí. Vyzlečte sa. Oko mám tu? Ak vás nemám, zabiť musím vás pozrieť. Zrazenina v pľúcach, musí na operačku. Nie je čas, klesá mu kysli. Všimol som si šklbnutie v oblasti denaru. Zomierate. Doktor House. Dnes o 20.55 na Wow.